yesterday, I need you more. More than words can say, I need you more. A vieš, že chceš prijať Pána Ježiša Krista. Than ever before, I need you, Lord. I need you, Lord. Ahojte, moje meno je Filip a chcel by som vám povedať svoj životný príbeh, ako som sa stretol s Pánom Ježišom Kristom, ktorý mi zmenil celý môj život. Začalo sa to asi tak, že keď som bol úplne malý chlapec, moji rodičia uverili v Pána Ježiša Krista a začali navštevovať cirkev, spoločenstvo, kde sa stretávali živí kresťania, ktorí milovali Boha. Ale ja som časom rástol a začal som spoznávať tento svet, ako to funguje vo svete, a začal som spoznávať to, čo tento svet ponúka, a to sa mi viac páčilo. Čiže ja som sa stal takým vlážnym kresťanom. Mal som dve tváre. Jedna tvár bola tvár kresťana a druhá tvár bola tvár toho človeka, ktorý si užíva tento svet a všetko to, čo tento svet ponúka. Ale v skutočnosti som nebol naplnený tým. Ale to som vtedy ešte tak ani neregistroval, alebo som to nevedel. Pretože to, čo urobil diabol v mojom živote, bolo to, že on mi ukazoval, aký požitok môže mať z tých vecí, ktoré ničia môj život. Čiže žil som taký náboženský život. Bol som spokojný s tým, že aký život žijem, jednoducho prídem do cirkvi a odsedím si tam, sem tam niečo urobím pre Boha, ale potom si budem žiť zvyšok týždňa tak, ako sa mne chce. A mal som takýto pohľad na Boha. Na škole sa to všetko spustilo ešte viac. Začal som flirtovať so ženami. Miloval som gitaru od malička, venoval som sa od 6 rokov gitare a snažil som sa byť čo najlepší. A naozaj sa mi to podarí. A tým, že som nemal naplnené svoje srdce Bohom, tak som túžil, aby ho naplnila sláva, aby ho naplnili ženy, aby ho naplnili rôzne zlé veci, ktoré som robil. Bol som človek, ktorý jednoducho najväčší problém vo svojom živote mal so ženami, s pornografiou, s pýchou. Bol čas, keď som mal taký čas, keď ma začalo lákať kradnutie rôznych vecí. Ale nič ma nenaplňalo z toho. A cítil som sa pritom tak zvláštne. Bol som veľmi zranený. Snažil som sa nájsť lásku vo veciach, ktoré mi nedokázali dať skutočnú lásku. Až neskôr som pochopil, že tú lásku mi mohol dať iba Boh. A moje srdce ostávalo v skutočnosti veľmi, veľmi, veľmi prázdne a nedokázalo ho nič naplniť. Alebo cigarety, ale viem, že čím viac sa snaží človek vyhľadávať potešenie v hriechu, aj tak, keď sa na druhý deň zobudí, si sa bude pýtať seba samého otázku, prečo som to vlastne urobil a aký zmysel to malo pre môj život, pretože dneska som znova prázdny. A viete, ja som začal túžiť po niečom, čo by bolo skutočné. Jedna vec bola v mojom srdci, že ani pri tom, že som chodil do cirkvi a snažil sa tam byť, tak to, čo mňa zraňovalo zo strany kresťanov, bolo, že som nevidel na niektorých kresťanoch, v niektorých spoločenstvách skutočný život, ktorý dáva Boh. Ale videl som tam iba náboženstvo. Až potom som pochopil, že keď som uveril v Pána Ježiša Krista, o čom je skutočný. S Bohom som sa stretol na jednej akcii. Predtým, ako som sa na túto akciu dostal, bola to mládežnícka konferencia, som na ňu dostal pozvanie
od jedného človeka. A keďže ja som mal rád hudbu, tak som vedel, že tam bude dobrá hudba na tej kresťanskej akcii. Samozrejme kresťanská. A šiel som tam kvôli tej hudbe v podstate. Ale asi tretí deň konferencie, čím som tam... To bolo pre mňa také zvláštne, zaujímavé, lebo čím som tam dlhšie bol, tak som si všímal tých kresťanov, čo robia. Všetci boli takí šťastní, boli nadšení z Boha, boli takí slobodní, mali niečo, čo som ja nemal a hľadal som to. A na tretí deň tejto akcie bola výzva, kto chce uveriť Pána Ježiša Krista, alebo kto chce, aby Boh zmenil niečo v jeho živote, tak celá sála, viem, že kľačala na kolenách, niektorí ľudia plakali, niektorí ľudia sa modlili a ja som zostal sám stať. Bolo tam strašne veľa ľudí, strašne veľa ľudí. A v mojej mysli ako keby chodili myšlienky, alebo bol taký postoj, že ja sa pred Tebou Bože neskloním a ešte je tu toľko ľudí. Ale v tom momente, ako som začal takto rozmýšľať, v tom momente, ako prišla hanba, tak prišiel Duch Boží, ako keby mi zrazil kolena k zemi, ako keby ma niečo udrelo po kolenách, som padol na zem a vyznal som Ježiša Krista za svojho spasiteľa a na druhý deň môj život bol iný, bol som naplnený, mal som radosť, robil som veci, ktoré som nikdy nerobil predtým, čítal som Božie slovo, začal som sa modliť, dvíhal som k Bohu ruky a tým som ho chválil, dokázal som spievať v slobode Bohu a keď som sa vrátil naspäť medzi kresťanov, tak ma nespoznávali. Dokonca niektorí ľudia nevedeli prijať, že ja, človek, ktorý žil taký život, som sa zmenil. Ale Boh urobil mocnú vec v mojom živote. Sa ma dotkol a naplnil ma. A konečne som získal to, po čom som celý čas túžil. Konečne môj život sa začal meniť a začal byť požehnaný. Keď Boh začal meniť môj život, tak postupne ako ho menil Boh, začal som mať túžbu slúžiť Bohu. A jedine, čo som vedel v tej dobe, bolo hrať na svoju gitaru a tak som začal slúžiť Bohu tým, že som ho začal chváliť na gitare, začal som hrať chválospevke. Hral som niekoľko rokov, až kým mi jeden človek jedného dňa nepovedal na jednej mládeži, že mám dar kázať slovo Božie a ja som to v sebe nevidel a ten človek to vo mne videl. A tak na moju prvé zhromaždenie mal som 16 rokov, prišlo asi 40 ľudí a keď som kázal, boli dotknutí Duchom Svätým a ja som začal rozmýšľať, Pane, kde ma chceš mať, pretože začínam vedieť, že služba chvál nie je to hlavné, čo máš pre môj život, ale že je to kázanie Božieho slova. A ja som mal jednu túžbu v srdci, len ja som oni nevedel, a to je získavať ľudí pre Ježiša Krista. Tak jedného dňa, keď som bol na jednom stretnutí pre služobníkov, na tom stretnutí mi Boh dal jedno videnie, ktoré mi odpovedalo na otázku, kde si ma Bože chceš použiť. A ja som stál pod krížom, bol to veľký kríž a podo mnou bola obrovská masa zastupov. Ja som tým zastupom niečo rozprával, kázal a keď som im kázal, z toho kríža spadla na nich kvapka krvi a ako keby od nich odfúklo obrovský prach a ja som vedel v tej chvíli, že oni boli očistení krvou Pána Ježiša Krista. A tak po čase mi Boh ukázal, že si ma chce použiť ako evangelistu. A tak dlhé roky som sa na to pripravoval. Prešlo 7 rokov, kým ma Boh posunul do tejto služby a poslal mi učiteľa, ktorý je evangelistom a dal mi tú milosť Boh, že som mohol slúžiť v inej krajine, kde som mohol priviesť ľudí k Ježišovi Kristovi a do dneska môžem slúžiť ľuďom o tom, čo Ježiš pre mňa urobil a môžem im kázať o tom, aký je Boh mocný. Modlil som sa za mnohých ľudí, ktorí boli chorí, ktorí boli poviazaní, ktorí mali problémy a videl som, ako ich Boh uzdravil, oslobodil.
Moja výzva dnešný deň pre teba je, ak si vlážny kresťan, ktorý bol taký ako bol ja, chcem ti povedať, že Božie slovo hovorí, že Boh nestrpí vo svojich ústach vlážnych ľudí, ale ich vypluje zo svojich úst. A vlážni ľudia nebudú spasení. Boh chce tých, ktorí žijú pre Neho naplno a odovzdajú Mu celý svoj život. Ak si takýto kresťan, ja ťa vyzývam, aby si činil pokanie, pretože iba pokanie je cestou k tomu, ako môžeš byť skutočne spasený. Ak nie si kresťan, teba vyzývam k tomu, aby si vyznal Ježiša Krista za svojho spasiteľa, aby si si mu podriadil svoj život, aby si mu odovzdal svoj život a ja ti zaručujem, že tvoj život bude 100% lepší. Ak chceš učiť toto rozhodnutie, modli sa spolu so mnou túto modlitbu. Drahý Pane Ježišu, ďakujem ti za tento deň, že som ťa mohol spoznať. Odovzdávam ti, Pane Ježišu, všetky moje hriechy. Odpusť mi všetko, čo som urobil v živote, čo sa tebe nepačilo. Prosím ťa, zmeň môj život. Obráť ho, Pane Ježišu, smerom k tebe. Veď ma, naplň ma. Hovor ku mne, stan sa môjim priateľom. Už nechcem žiť tento starý život, ale chcem žiť život s tebou. Drahý Ježiš, podávam ti celú svoju bytosť a odovzdávam ti celý svoj život. Stan sa všetkým pre môj život a nauč ma, ako chodiť s tebou. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ak si učinil toto rozhodnutie, ak si sa modlil túto modlitbu, moja výzva pre teba je, aby si začal čítať Božie slovo, pretože Božie slovo, cez neho Boh bude k tebe hovoriť a bude meniť tvoj život na podobu Ježiša Krista. Takisto ťa chcem vyzvať, aby si sa modlil k Pánovi Ježišovi Kristovi, aby si túžil byť naplnený Duchom Svätým a tvoj život sa bude naozaj skutočne meniť a bude 100% lepšie.